to bola taká šťastná náhoda. Tak vo februári, alebo v januári, vo februári sme sa hlásili na školy. A môj triedny učiteľ Gál sa ma opýtal, kam chceš ísť. Ja som povedal na šupku do Bratislavy. A on sa pred celou triedou ho to zaseklo a povedal, vyber si inú školu, tam sa v živote nedostaneš. No a mňa to strašne zarazilo, to bol jediný môj životný cieľ ísť na umeleckú školu. No a tak som si napísal ako druhé miesto náhradné tú istú. No a trvalo to viac ako 50 rokov, že som vlastne mohol potvrdiť Gálovi, učiteľovi zo Ždiaru, že ten môj výber v tej zime, v 59. bol správny. A som veľmi rád, že som mohol túto akciu potvrdiť aj pre tých mojich rovesníkov. My sme sa všetci rozprchli po svete, v okolí, no a teraz sa môžeme znova stretávať po viac ako 50 rokoch. Oni už vychovali deti, ja mám tiež vnukov, no a toto nové publikum mňa zaujíma z toho dôvodu, ako sa oni pozerajú na tú moju púť svetom. Tak ja som svojou tvorbou prešiel celý svet a po tejto púti svetom je samozrejme, že Tatranská galéria Elektráreň by mala vidieť moju prácu a tvorbu. No a keď ma pani riaditeľka oslovila, či by som to neurobil, tak to pre mňa to bolo skoro do plaču. Čo je na tom zaujímavé, že ten priestor je geniálny, ako je zreštaurovaný. No a moja práca, moja tvorba, nebeské kvety, nebeské záhrady, okna do nekonečna, do toho priestoru zapadli, ako keby boli vytvorené pre tento priestor. Mňa najviac dojalo, keď som prišiel na inštaláciu a ako keby to bolo robené pre ten Poprad a tú Tatranskú galériu. No a potom na vernisáži, keď som videl ľudí z okolia, príbuzných, rodinu, aj neznámi, a ako oni sa na to pozerali, na tú prácu, na výsledok mojej práce, tak som si povedal, že to stálo za to ísť tým svetom. Tá puť bola síce dlhá, trvalo to viac ako 50 rokov, ale vrátil som sa s radosťou. A títo návštevníci mi dali ďalšiu energiu, aby som mohol sa vrátiť do svojho ateliéru a ďalej tvoriť. Sklo to je vďačný materiál, keď sa mu človek dobre venuje. Ale keď si ho neváži, tak sklo je strašná sviňa. Ten sa potom rozzúri a nič z toho, čo si človek nakreslí, nevíde. No ale ono aj praska, je krehké všetko a keď človek sklo nemôže znásilňovať. Ako v živote nič a nikoho človek nesmie znásilniť. To ani sklo. Jemu sa musí prihovárať. No a tie náhody, nešťastné náhody, keď sklovina vzdoruje, tak z toho človek nič nevytvorí. Ale tie skúsenosti tých vzdorov si môže odkladať a na nich sa poučovať. Takmer celá tvorba majstra Zoričáka súvisí či už filozoficky alebo štruktúrou vizuálne s priestorom vesmíru. Vesmírom ako takým. Nie je preto nič výnimočné, že na vernisáži tvorba tohto majstra bola zaujímavá nielen pre náhodných návštevníkov, ale aj pre odborníkov, ktorí pracujú a skúmajú vesmír, vesmírne telesá.
Stretol sa tak majster Zoričák s pracovníkmi Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied, ktorí nás na túto návštevu ich pracoviska na Skalnaté pleso, ale aj do Starej Lesnej pozvali. Tak toto je naša konkrétna. Takúto dostanete v hore, to máme presne túto nachystanú. A to ste ale menší, fotil doktor Rušin. A kde ste bol? Toto bolo Mongolsko? Toto sme pozorovali pán Zoričák v Mongolsku, to bolo úplne zatmenie slnka 1. Fantastické, augusta. keď človek vidí, ale minulý rok. tieto však to sú koľko? To sú milióny kilometrov. To je asi 100 000. Môžem? Toto je 1 400 000 kilometrov. 10. A toto je mesiac, tu krásne vidíte, aj tie mesiaci. Výstava Hviezdne posolstva, ktorú sme tu zrealizovali, bol to námet a nápad pani riaditeľky. Hviezdne posolstva obsahujú všetko. Aj mystérium života, tajomstvo života a aj tak ten pohľad toho človeka na seba, na svet a na ten kozmický priestor, na to nekonečno. No a tu sa podarilo zrealizovať, ukázať publikum určitým pohľadom cez sklo a cez tvary a sklárske sochy, ako zo skla urobené sochy, že sa človek môže pozerať na seba. Zaujímavá návšteva, rozhovory s priateľmi z Astronomického ústavu, ale aj s majstrom Zoričákom nás vlastne spoločne nasmerovali, že v priebehu 2 rokov by mala vzniknúť po vzájomnej spolupráci všetkých 3 zainteresovaných zaujímavá výstava, ktorá bude prepojením jeho tvorby, ale aj práce Astronomického ústavu, ich výsledkov, ich fotografií, ich badateľských výskumov. Ja verím, že táto výstava, ktorú sme už v týchto dňoch a v týchto minútach začali pripravovať, nadchne tak laikov, ako aj odbornú verejnosť, či už zo strany Akadémie vied, Astronomického ústavu alebo umelcov.